Názov nášho dnešného dielu podcastu je Kamarátstvo v ťažkých časoch. A budú to tri príbehy, ktoré nám prišiel porozprávať publicista Pavol Vitko, ktorý tieto príbehy spracoval. S niektorými z týchto ľudí, o ktorých sa dnes budeme rozprávať, sa aj roky poznal, opakovane ich vlastne navštívil. Sú to príbehy, ktoré sa týkajú kamarátstva počas vojny, alebo aj takého, ktoré pretrvalo aj po nej. Pálko, vítaj u nás opäť. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Začneme vlastne hneď takým prvým príbehom, ktorý z pohľadu jedného protagonistu bude možno najznámejší, keď si ľudia pozrú fotografiu, ktorá sa týka tohto príbehu. Je to vlastne taký príbeh najprv muzikantského kamarátstva medzi Michalom Strenkom a Jozefom Joškom Grofikom. Meno Michal Strenk väčšine našich poslucháčov určite teda niečo hovorí. Je to síce pôvodne rodák zo Slovenska, zo Spiša, ale preslávil sa v podstate ako vojak americkej armády, kedy je zachytený na tej známej fotografii, kedy partia amerických vojakov vstyčuje americkú vlajku na ostrove Iwo Jima. Tak ako vlastne začal príbeh kamarátstva Michala Strenka a Jozefa Grofíka? Tento príbeh sa začal v roku 1919 v Jarabine. Je to rusínska obec a obaja boli Rusíni a obaja boli bratranci. No a samozrejme aj tento kút Slovenska trpel vtedy dosť veľkou núdzou a bolo velikánske vysťahovalstvo do Spojených štátov amerických a inde, ale rodiny Grofikovcov a Strenkovcov sa vysťahovali do Ameriky. Hej, najprv to bol pán Strenk, teda Vasil, otec Miška, potom akože písal domov, napísal svojej manželke, aby zbalila syna a išli aj oni. Ona je nechcela, ale potom sa rozhodli aj ich blízky príbuzní, Grofikovci, tak teda vyrazili do Ameriky. Najskôr nebývali spolu, ale potom sa Strenkovci presťahovali ku Grofikovcom. Bol to Pensylvánii, železiarne a tak ďalej. A Michalovi sa moc nechcelo, pretože bol už kapitánom školského basketbalového družstva, bejzbalového družstva. Keď sa presťahovali, mal 6 rokov, však dobre si pamätám? Myslím, tak že 6-7 rokov. Myslím, že hej. No, a on mal také líderské schopnosti jednoducho. Hej, bol ten kapitán toho školského družstva, mal kopu známych a tak ďalej. Išiel viac k športu. Ale keď sa teda presťahovali k Grofikovcom do toho mestečka, tak on hral aj na trúbku a na trombón. Zaujímavé. To aj Gabčík napríklad mal to uvedené aj vo vojenských papieroch, že vie hrať na trúbku. No a Joško Grofík, ten bol čistý hudobník. On aj chcel študovať hudbu, aj sa to školil a hral na harmoniku. Tak oni potom chodili po takých miestnych slávnostiach, zábavách. A bola to taká senzačná kamarátska rusínska dvojica, dvaja bratranci a okrem toho Miško Strenk mal aj skvelý zvučný hlas, vynikajúco spieval, takže vlastne všetci v tom okolí, v tej komunite Slovákov, rusínskych Slovákov, ale aj Američanov, ktorí tam spolu s nimi žili, boli to robotnícke kolónie samozrejme, tak ich poznali. No len stalo sa, prišla druhá svetová vojna. Samozrejme, obaja narukovali. Michal Strenk narukoval k námornej pechote a Joško Grofík narukoval k letectvu. No, prirodzene si sľúbili, že tú kamarátskú kapelu po vojne obnovia, že bude opäť veselo a tak ďalej a tak ďalej. No len samozrejme stalo sa to, čo sa stalo a to nielen Michalovi Strenkovi, ale aj Joškovi Grofíkovi. Bol letec, bol prevalený z vzdušnými silami Spojených štátov amerických do Európy. Mal 19 letov, bol už dôstojník, poručík, ale na tom poslednom, na ten posledný let teda sa skončil tragicky a celá posádka sa zrútila do mora a zahynuli. No a Michal Strenk, vieme, že teda jeho najslávnejšia fotografia, ako sličuje na zástavu na Iwo Jima, znamená to, že Sírny ostrov, odfotografoval to známy fotograf Joe Rosenthal, hej, ktorý vedome išiel s tým, že urobí taký záber, ale určite nevedel, že sa stane asi najznámejším záberom na, minimálne na západnej polukuli z druhej svetovej vojny.
Tak opäť tam boli tie vodcovské skupiny a šéf tej skupiny vojakov, ktorí vstyčovali zástavu, bol práve náš krajan Michal Streng. V každom prípade zahynul, padol 1. marca 1945, no a istý čas sa hovorilo, že padol teda rukou japonského odstreľovača, ale nakoniec sa preukázalo, že stalo sa to, čo sa niekedy stáva. Hej, že treba strieľajú ponad vás delostrelci na nepriateľskú líniu, a keď sú delostrelci, strieľajúci napríklad z lode, krátky, tak to môže spadnúť na vás. No a Michal Streng práve bol na pláži, kreslil tam nejakou halúskou plán, akú zaujímu ďalšiu pozíciu a tak ďalej a tak ďalej. No a v podstate bola to tragická chvíľa. No, môžeme povedať to, že Michala pozná celý svet a Jožka Grofika teraz poznáme aspoň my, ale vieme, že aj toto prerušila vojna, takú skvelú kamarátskú partičku muzikantov. A povieš mi, spomenieš si, ako si sa vlastne dostal k tejto informácii, že oni dvaja, bratranci, kamaráti, muzikanti, lebo naozaj ako o Michalovi Strenkovi vie väčšina ľudí, ktorí sa zaoberajú teda históriou druhej svetovej vojny, ale takéto kamarátstvo, respektíve teda Jožka Grofika, málo kto pozná. Mm-hmm. Tak rád čítam knihy, ktoré pátrajú po osudoch zahraničných Slovákov, aj vojakov, ale aj iných a tak ďalej. A jedno z takýchto pekných kníh napísal Milan Vároš a volalo sa to Putovanie za krajanmi. Vydal to ešte v 90. rokoch. A tam je práve opísaný príbeh tohoto Jožka Grofika, je tam ešte aj odfotografovaný s jeho staršou sestrou a ona mu to celé tak rozprávala a tak ďalej a tak ďalej. A s Milanom Várošom používam tento príbeh, rozprávam aj preto, lebo sme boli dosť dobrí kamaráti a on vo mne videl svojho budúceho spolupracovníka. Bol vtedy šéfredaktor časopisu Život. Dostal som ponuku, aby som mu prišiel robiť, aby som tam prišiel ako zástupca šéfredaktora, teda jeho, ale nakoniec som sa rozhodol pre pozíciu vojenského publicistu, novinára a tak ďalej. Ale ostali sme, kým žil, veľmi dobrí priatelia, takže áno, tento príbeh pre nás zachránil Milan Vároš. A ďalší príbeh, ktorý nám dnes porozprávaš, je opäť teda príbeh kamarátstva v vojne, aj keď trocha iný. Je to príbeh, ktorý sa týka jednej z najťažších vojenských operácií, teda určite najťažšej na našom území, a to je Karpatsko-Duklianská operácia. A je to príbeh pána, ktorý má veľmi pekné meno, Augustín Hasidlo. Augustín Hasidlo bol veľmi fajn chlapík. Poznal som ho, stretávali sme sa častejšie, vždy keď som išiel na Považie, tak som sa zastavil v dedine Borčice, to je vedľa Nemšovej, a on mal už 90-ku, ešte jazdil na bicykli a vždycky sa vedel tak parádne rozparádiť, aj rozčuliť, hej, keď treba z niekto mal nejaké také, skrátka povedal, že no, kto by akože hrešil alebo niečo zle hovorilo generálovi Ludvíkovi Svobodovi, tak toho by aj vždycky gestikoval tou rukou, ktorú vlastne nemal, o ktorú prišiel na vojne, respektíve teda vo vojne, teda o koniec pravej ruky, čiže od zápestia ju mal amputovanú. Ako k tomu došlo? Stalo sa to tak, že on bol tiež taký veľmi nebojacný chlapík. Hej. Do smrti ho obdivovali v dedine, že stále mastie na tom bicykli, potom si kúpil takú trojkolku a podobne. No a pán Hasidlo v roku 1943 bol odvelený so zaisťovacou divíziou na východný front. On predtým bol, povieme to tak, paholok na Veľkostatku, na Morave. Chcel tam ostať, dostal povolávací rozkaz, aj sa skrýval a tak ďalej. Potom sa takmer nevyhol väzeniu, pretože skrátka nechcel bojovať. Hej. Nechcel byť nasadený na východnom fronte a v podstate on nebol žiadny fanúšik slovenského štátu. Hej. Pracoval na Morave a vôbec jeho vlastou bolo Československo a nechcel bojovať proti Rusom, Slovanom a teda vo farbách slovenského štátu spolu s Nemcami.
tomu bolo protivné. No ale nakoniec sa tomu nevyhol. Narukoval v roku 1943 bol zaisťovacou divíziou. On viackrát mi hovoril, ako teda naši dôstojníci si tam vyhadzovali z kopítka, ako tam bol taký tábor nútených prác, kde pracovali mladé Poľky a tak ďalej a tak ďalej. Bolo mu to protivné. A keď mohol, tak hneď sa rozhodol pre útek k partizánom, k bieloruským partizánom, lebo to bolo v Bielorusku. Tiež to bolo veľmi dramatické, viem, že to bolo, on mal veľmi rád tie kone, hej, stále akože to bolo s koňmi, dokonca na východ narukoval, mal sa starať v prípade, že budú konie o kone, dosť na tom, na nejakom voze a ho zakryli sedlom, tí Bielorusi a ten kôň sa nesmiel splašiť, lebo tam cítil niekoho cudzieho. Ušiel, bojoval s tými bieloruskými partizanskými skupinami. Potom ho prevelili, respektíve dostal sa do prvého Československého armádneho zboru. No a nasadili ho na Duklu. Hej, bol v prieskume, opäť nebojacný chlapík. A dostali sa do nejakej pasce, museli rýchlo sa sťahovať späť. No a vtedy ho zasiahla črepina. On ešte predtým bol zranený, ale to tak povedal, iba som dal ruku pod košelu, bola celá krvavá, ale to ma iba škráblo, v podstate roztrhol mu kožu na bruchu, hej, mu to zošili, ale on hneď išiel bojovať, nemal žiadnu nejakú tendenciu ležať tam v špitáli niekde v zázemí. A teda ten druhý raz, to už bolo nepríjemné, skrátka mu odťala tá črepina zápestie. A vraví, že ja by som vykrvácal, ale ešte skôr by som sa utopil, pretože padol dole hlavou do potoka a jednoducho bol by sa utopil. No a vtedy tí kamaráti, ktorí sa snažili stiahnuť, pretože už im hrozilo, že tí Nemci im boli v petách, tak jednoducho boli to kamaráti. Hej. Zastavili, nejako košelom mu tú ruku stiahli, aby nevykrvácal a teda pri tom ostraľovaní sa im ho podarilo stiahnuť naspäť, potom teda za zemie, bol liečený v Poľsku, mal tú ruku, ešte hovoril takú, on to bral ako srandu, no viete, ja by som ju mal ešte o centimeter dlhšiu, lenže, no, boli sme v tom za zemi, dostali sme k nejaké, už sme boli pacienti, ja som nemal kus ruky, tak sme si vypili, ja som sa potkol, a som na to tou rukou zase kde si buchol, tak ešte raz sme to museli o kúsok odrezať. Sám zo seba si robil, vedel robiť srandu. Možno aj preto sa dožil takého dlhého veku. Ale z Dukly ja poviem ešte jeden krátky príbeh. Tých kamarátskych príbehov bolo viacej. My sme, myslím, že aj spomínali Alexandra Domana, ktorý bol vycvičený ako dôstojník v Spojenom kráľovstve vo Veľkej Británii a potom keďže prvý Československý armádny zbor mal málo dôstojníkov, tak boli nasadení na Dukle. A to bolo veľmi ťažké a ich nasadzovali do takých ťažkých pozícií, že sa doslova hovorilo, že či sa ich nechceli zbaviť ako tých na západe vyškolených. Dosť na tom zasiahla črepina Alexandra Domana a ostal ležať na tom, povedzme tomu, bojové pole. A prišiel zberač ranených, ktorý teda, alebo identifikoval ranených a prišli tí ošetrovatelia, sa ich snažili dostať do zázemia, hoci stále bola paľba a podobne, alebo teda aspoň zobral tú identifikáciu mŕtvych. A on chcel zobrať teda, vidí tam jeden človek, opäť akože mŕtvy, zoberie mu tú identifikačnú značku, kto to je. No a tak ho podvihol, vraj, že nedalo mi to, ja som mu podvihol hlavu a vidím, veď to je môj kamarát, to je Šaňo doma. My sme spolu vo Zvolene hrávali fotbal. Veď to bol náš najlepší fotbalista. On bol ináš mimochodom aj kapitánom Československej futbalovej vojenskej reprezentácie vo Veľkej Británii. Hej, keďže tam naši vojaci boli pripravovaní na boj, ale mali aj futbalové družstvo. No, fotbalista, kamarát. Tak vraj, že ja som sa k nemu hovorila pani Domanová, že on sa k nemu teda bližšie nejako ho začal kontrolovať, sondovať a tak ďalej a on bol v hlbokom bezvedomí. Tak sa mu ho kamarátovi, fotbalistovi opäť podarilo odtiahnuť do zázemia. Opäť to bolo veľmi nebezpečné, pretože samozrejme boje neutíchali, ale zachránil mu život. Mm-hmm.
Chápem. A takže hovorí, že pán Hasidlo nedal dopustiť teda na Ludvíka Svobodu. Pán Hasidlo nedal dopustiť, on mal doma aj fotografie, dokonca sa aj stretli a bolo to v ňom, lebo on mal rád týchto odvážnych ľudí s gurážou, taký ako bol on. Hej, a kedykoľvek, už vtedy boli rozličné politické strany, ktoré sa dostávali do parlamentu a mali za sebou rozličné pozadie, náklonnosti, hej, k slovenskému štátu a k nacizmu ako takému, tak akože toho vedelo absolútne rozčuliť. Uh-huh. A v podstate veľmi odvážneho, podobne tak možno by sme povedali takého troška až ľahko rozčuliteľného človeka, mladého muža, budeme spomínať aj v tom treťom záverečnom príbehu, kde teda hlavnou postavou je rozvážny Ivan Otto Schwarz a jeho kamarát, ktorého si ty nazval ako bitkár, Mirko. Áno, oficiálne životopisy alebo oficiálne také správy z bojska to nevždy zaznamenávajú takéto veci. Niekedy aj ja niekto na to myslel, ja poviem aj príklad zo súčasnosti. Bol som v Afganistane viackrát, aj jeden raz som bol na základni Tarinkovc s našimi vojakmi, ktorí tam slúžili s Holandianmi. Bolo to veľmi nebezpečné a tam boli aj viaceré incidenty. Našťastie my sme vyviazli bez mŕtvych, Holandiania nie. Dosť na tom. Bola tam taká 50-ročná dáma, civilka. Ja som sa pýtal, ona sa chodila, rozprávala a nevedel nikto, teda ja som nevedel a nikto mi nejako nevedel povedať, že čo tu vlastne robí. No to bola ako armádou zazmluvnená novinárka, civilka, ktorá nemala nič s vojakmi. A ona tam s nimi bola a ona si zapisovala, hej, začínajúc takými drobnostiami, kto je smutný, kto je veselý, kto sa pohádal, kto sa toto a tak ďalej. Tie vojenské, strategické veci, plnenie úloh a tak ďalej, na to sa zapisuje, samozrejme. Hej, to sú denné plány, vyhodnotenie plánov a tak ďalej a tak ďalej. Ale tieto veci, tieto vzťahy, hej, to, kto ako vystupuje, to nikde nenájdete. Také mikropríbehy vlastne. Tie mikropríbehy, ten život. A to sa mi veľmi páčilo, že mali takéhoto človeka. Bola nejaká dohoda, zmluva, že 20 rokov ona to písala rukou, nie do počítača, rukou na papier, to sa zapečatilo a bola dohoda, že sa to otvorí až o 20 rokov. Uh-huh. Hej, s tým, aby to niekomu nepoškodilo kariéru, s tým, že vymyslím si, hej, niekto síce dobre velí, ale používa vulgarizmy, no není to boh vie čo, ale zase je dobrý veliteľ, ale niekto príliš utlocitný by mu to mohol mať za zlé, aby mu to poškodilo kariéru. Trebárs. Hej? Takže 20 rokov a bolo to veľmi fajn. No a takýto príbeh, alebo takéto príbehy vedia ale rozprávať aj pamätníci. No a Ivan Otto Schwarz takýmito príbehmi doslova oplýval. Má veľkú pamäť, teda veľmi dobrú pamäť až do smrti. A takmer vždy, keď ma stretli, sme sa rozprávali, alebo vytiahol tú historku o Ivanovi Štípovi. Hej, obaja... Miroslavovi Štípovi. Ivan bol Švarc. Ivan Švarc o Miroslavovi Štípovi. Ivan Švarc bol rodák z Bytče. Jeho poslali rodičia pred holokaustom doslova do Veľkej Británie. On sa tam mohol, povedzme tak, zašiť u jedného lorda vo Velse. Veľmi pohodlne. Veľmi pohodlne a prežiť tam vojnu. Nie, on sa hlásil do armády, najprv do britských ozbrojených síl napriek veku. Hej, skamufloval, ho prijali, potom bol presunutý do 311. Československej bombardovacej perute, kde bol palubný strelec, lietal a to isté aj Miro Štípa. Uh-huh. A oni sa kamarátili. A málo kedy by človek teda našiel úplne totálne iné povahy, ako bol veľmi rozvážny, kľudný, taký konštruktívny Ivan Schwarz, hej, z Bytče. A tento Mirek Štípa, ktorý bol z Brna, tak bol výbušný cholerik, bitkár a pred vojnou bol zápasník. Všetko, čo sa dalo, tak vyhrával. Dokonca
pán generál Schwarz mi hovoril, že sa o ňom rozprávalo, že niekomu pri tom zápase zlomil väzy, hej, čo teda je strašné, aj keď to bolo pri športe. No na tom vždy hovoril, že môj kamarát Mirek mal silu ako gorila. A čo sa stalo? Hej? To sú tie mikropríbehy hrdinov, lebo vieme, že pána generála Schwarza vyznamenal slovenský prezident, že ho prijala britská kráľovna a tak ďalej a tak ďalej a že sa podielal na veľkom úspechu, na najväčšom úspechu 311. bombardovacej Perute. To sú tie veľké veci. A tá malá vec bola, že dostal za úlohu tlmočiť. Telefón na základňu, myslím, že to bolo vo Wolforde, že treba tlmočiť na policajnej stanici, lebo dvaja vojaci nevedia ani slovo po anglicky a už stoja pred súdom. No a jeden z nich bol práve Štípa, kamarát Štípa. Čo sa stalo? Boli v pube, v krčme a pobili sa. A to by na tom nebolo nič také zvláštne, ale tento Štípa mal ledva 1,70 m a bol tam ešte s jedným kamarátom, ktorý podľa Ivana Schwarza, ktorý mal tiež iba 1,65 m, ale tenže nemal ani 1,60 m. Takže Štípa s tým malinkým chlapcom sa pustili do bitky a zbili 7 Britov v tom pube. Oni ich hneď akože dali do nejakej tam väznice, čo bolo v meste, hneď bol súd. A vieme dôvod? No, Ivan Schwarz hovoril, že ich vyprovokovali. Že skrátka, oni nevedeli poslova po anglicky, pýtali si tam nejaký drink, no a srandičky, veď vieme si to predstaviť, treba aj u nás, keď príde niekto, ja vôbec nechcem hovoriť, ako sa niektorí ľudia u nás krásne správajú k Ukrajincom, aj iní nekrásne, hej? Chápam. No, tak skrátka, mali tam nejaké blbé poznámky, no a to netušili, že narazila kosa na kameň. A teraz prišiel Ivan Schwarz ako tlmočník pred teda toho samosudcu, by sme dnes povedali, a videl tam 7 chlapíkov, niektorí boli ofačovaní, a boli tam ešte teda policajti, ktorí rozháňali tú bitku. A on vraví, že to bolo až absurdné, hej, že jeden nevysoký chlapík, jeho kamaráta, ten sa asi iba pozeral, úplne malý, a tam normálni chlapáci a zbytí. A ten sudca sa ho pýta, že pán Schwarz, že čo si vôbec o tomto myslíte? A on hovorí, Ivan Schwarz, že pán sudca, a vám sa to chce veriť? Že taký je to jeden chlapík, tu vytrieskal 7. On skrátka to hral smerom k tomu, že sa nič nestal, že to je hlúposť, že nejaká bitka a tak ďalej. No ten sudca veľmi dobre vedel, čo sa stalo. Tí Briti aj tí policajti im povedali jednoducho, že tento človek tam vytrieskal pol krčmy. No a nakoniec ten sudca, že bol zmierlivý a vedel, že obaja lietajú. Hej, to bol letecký personál, ktorý bol veľmi vzácny. Ivan Schwarz navyše mal veľkú dôveru. Mohol vystupovať ako šéf klubu poddôstojníkov. A to nebol iba šéf klubu. Oni dávali dokopy tak peniaze, mal istý fond, keby sa čosi stalo. Ten fond mal slúžiť aj po vojne pre vdovy prípadne a tak ďalej a tak ďalej. Takže bol veľmi rešpektovaný. No aj preto ten sudca, keď začal rozprávať, že to je hlúposť a to sa nemohlo stať a tak ďalej, tak potom v podstate mávol rukou. Veľmi dobre vedel, ako to je, ale z tej bitky nakoniec nemali problémy, pretože ich pustil bojovať do bitky proti fašistom. Hej. Mm-hmm. To bolo oveľa dôležitejšie. Nakoniec obaja tú vojnu prežili. Po vojne sa vrátili do Československa, ale obaja videli, teda cítili a vnímali, akým spôsobom sa tu tá moc zvrháva a ako v podstate sa ide ľuďom, ktorí bojovali na západe po krku, tak stihli sa vrátiť do Veľkej Británie. Ivan hneď začal podnikať. Ale Mirek nevedel po anglicky ešte stále však. Mirek nevedel po anglicky, hej, to bol jeho problém. Vedel sa byť, ale s tým sa až tak veľa nezarobí, najmä keď už nebol najmladší a do nejakého zápasnického ringu to už nešlo.
tak prišiel za Ivanom, že či by mu nejako nepomohol. Oni tam mali Československý klub v Londýne. No a Ivan teda povedal, že sa po niečom pozrie a tak ďalej. Slovo dodržal. Zohnal pre neho, myslím, miesto stavebného zvárača. Takže robil na stavbe. No a potom Mirek Štípa sa rozhodol, že pôjde do Južnej Afriky. Tak žil v Južnej Afrike a niekedy v 70. rokoch zomrel. Pán Švarc hovoril, že teda ešte si dopisovali. A to ich kamarátstvo teda pretrvalo dlhé, dlhé roky. No potom už, keď boli tak ďaleko od seba, už nemohlo byť také intenzívne. Ale ostalo to v ňom, pretože skutočne až do smrti takmer vždy hovoril môj kamarát Štípa. Ten chlap zo silou gorily. Spomínal na ňo často, evidentne. Pálko, ďakujeme ti veľmi pekne, že si sa opäť prišiel podeliť o niektoré z tvojich množstva príbehov. Naozaj však hovorili sme tu kedysi aj o tých 100 statočných, ktorých raz dúfam teda naozaj knižne uvidíme a zase sa o ďalších z nich porozprávame. A budem veľmi rada, keď sa porozprávame detailne aj o Ivanovi Otovi Švarcovi, lebo to je naozaj veľmi, veľmi zaujímavý príbeh a vy ste k sebe mali blízko, takže tie tvoje spomienky sú osobné. Nie je to len vlastne nejaký sumár jeho informácií, teda o tom, ako bojoval. Budem veľmi rada, keď prídeš. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Určite prídeme. Ďakujeme. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Vidíme sa opäť na budúce. Dovidenia.